Takže čo je teda? Víte vás, tuto bola dneska si ideme zahrať Fortnite. Takže sme už v lobičku. 3, 2, 1. Tak. Ideme. Vidím tam jedného typka, jak tam ide. Potrebujem zbraň, aby som niekoho mohol zabiť. Idem tu. What the fuck, to niekto len iba tak stojí. Tam má koľko shieldov? Here we go, Rookie. Nemal som náboje, takže bolo to celkom ťažké. Takže ideme do novej hry a snáď túto už vyhráme. Dáme si nový tajnik, čo som si kúpil. Išiel by som do Tilted. No neviem, či jak sa to volá, ale proste vyzerá to jak Tilted. Zahnej tajnik, čo zbraň. Ideme sem. Ďakujú úplne, ideme sa osprchovať. Škoda, že tento skin nemá rúško. Bolo by to dosť aktuálne. Otvoríme čestku. Nič tu nie je, samozrejme. Tu je ďalšia čestka, otvoríme. Toto vymeníme. Rozbijeme. More stojí na mieste a strieľa. Čo? Bum. Bum. Ideme. Jaj. Si kokso. Môže. Môžeš? No, konečne. Neser ma už. No, dobre. Tak. A ideme do tejto džungle. Neviem, prečo sa chcem trafiť. Tak, toto zničíme. Aha, to sa jenom len stry. What the fuck? To je debilina. Bum, mám typka robak 1-1-2. Bum, trafil som ho raz. Aj tu je.
Bum. Chudagon. Som ho úplne usprivoval. A ideme do zóny. Ešte túto česku len otvoríme. A bežíme. Do zóny. Tak. Prečo furt ten raket mi debilný padá? Ten typek je dobrý. Riti! No, ok, tak pri treťom mieste zostávame. Ten typek bol docela dobrý. No a toto by mohlo byť koniec videa. Keď sa vám páčilo, určite dajte like. A dneska to nebol síce win, ale tretie miesto. Tak, čau.